Mali ste nejakú prácu, ktorá bola celý váš svet, ale zrušilo sa vám to a teraz ste z toho veľmi nešťastní. Mali ste nejaký vzťah, na ktorom ste si budovali celý svoj život a ten sa rozpadol a teraz ste z toho v piči. Hrávali ste nejaký šport, boli ste v tom profik, ale potom to skončilo, mali ste zranenie a teraz to nemôžete ďalej vykonávať a zručil sa vám celý svet. A práve preto prišiel doktor života, lásky, Jesse Splashman. No, takže rád by som hovoril práve o tých priputanostiach, tak to nazvime. Ľudská mysel, človek sa cíti veľmi neistý, pretože nie je zakorenený sám v sebe, je veľmi vzdialený od svojho ja, od svojho vedomia, není proste tak dobre zakorenený sám v sebe, stráca sa v tom vonkajšom dianí, necháva sa strhnúť okolnostiami a preto sa cíti strážený, pretože sa stratil od svojej vlastnej podstaty, áno. Povedzme, že od toho božského v nás. Už viac stratil to svoje ticho, tú svoju samotu, pretože to zapredal za niečo tam vonku. Napríklad má nejaký vzťah a ten vzťah nie je založený na láske. Láskou sa tí dvaja ľudia zviedli pomocou nejakej lásky, ktorá bola ale iba ilúzia, aby sa dali dokopy. A teraz je to také náňačka, že kto koho viac zotročí, kto viac ako keby toho druhého využije a kto že sa viac zotročí a nenechá sa zotročiť, áno. Majú nejaké požiadavky a tak ďalej, potom zrazu partnerka nechce sex, alebo partner nechce sex. A váš kamarát v saku vám to vysvetlí. Vy nechcete sex, ale váš vzťah je založený iba na vzájomnom využívaní, a teda aj na sexe. Preto sa ten druhý partner zlakne. Láska bola iba ilúzia, ktorá nám pomohla sa dať dokopy. A teraz čo vlastne, keď mizne sex? Tak čo teda? Vy ho nechcete a váš partner si myslí, že teda zmizne sex a zmizne láska. Ale tá láska tam naozaj nebola. A vlastne nemáte už svoj voľný čas. Každý deň musíte investovať hodiny a hodiny do nejakej druhej osoby. Už sa nenesiete ako cisár, ale už ste taký nejaký zhrbený otrok. A to nie je dobre, pretože ste vymenili svoju samotu, to najcennejšie, už ste není zakorenení sám v sebe, už ste není napojení na to svoje ja, už nemáte tú svoju samotu, tú svoju slobodu, to svoje ticho. Už nemáte ten krásny pocit, keď proste len tak ste a je vám dobre sám za sebou, pretože už ste sa dali ako majetok niekoho druhého. Áno, môžete si vraviť, že ale ja mám navrch, v tomto vzťahu som ja pán a ona je otrok, alebo on je otrok. Ale ja vám niečo prezradím. Keď máte otrokov, tak vy sami ste otrokom, pretože to je neustála naháňačka a kým trvá táto naháňačka, toto vzájomné vykoresťovanie a taký ten horúčkovitý rýchly sex, na ktorom stojí vlastne celý ten vzťah, tak vlastne nikdy nenájdete pokoj a skutočnú lásku, ale práve, že keď tá vášeň trošku sa tak ukludní, spomalí, všetko sa tak dá do takého optimálneho stavu, vtedy človek dokáže budovať nejakú takú skutočnú lásku. Keď tieto atrakcie a tieto stratégie ega odídu a vtedy sa môžete vlastne vrátiť sami k sebe a zakoreniť sa sám v sebe. Ale nič tam vonku nie je tak cenné ako vaša jedinečnosť, vaše slzy radosti, vaša čistota samoty a tak ďalej. A to si nedajte vziať len za to, že stále niečo potrebujete, pretože keď niečo nemáte, tak to chcete. A keď to chcete, tak vás to nudí. Takže stále je to iba nejaká ilúzia, ktorú naháňate a vlastne nič tam vonku nie je také potrebné, že by ste sa bez toho zbláznili. To je nezmysel. Proste sa treba vrátiť k sebe a potom sa znovu budete nosiť jak Jesse Splashman. Oh yeah!